Ladies and gentlemen, superstar. Ladies and gentlemen. Zdravím vás. Ja som váš zázračný muž z čarovnej lampy. Odteraz sa už nemusíte ničoho obávať. Ste proste za vodou. Kľudne sa usaďte a odpočívajte. Vaše prianie je mojím rozkazom. Aj vy patríte k tým, ktorí len čakajú na zázrak? Zázraky sa dejú všade okolo nás. Ale ak čakáte len na zázrak, musím vás klamať. Zázraky sa samozrejme konajú, ale nie sú určené pre tých, ktorí na ne len pasívne čakajú a nie sú ochotní pre seba nič urobiť. Tak to proste nefunguje. Evoky vám predstavuje jednoduchý program, ktorý sa spomína aj v knihe e-booku Ako vyhrať v lotérii. Je to základná verzia programu na rozpis čísel pre tipovanie lotérie a ďalej sa dozviete viac o tomto programe. Po zaregistrovaní na našich stránkach evoky.mablog.eu sa dostanete do zablokovanej sekcie, kde nájdete odkaz na stiahnutie zdarma. Všetky dôležité veci o tipovaní na víťazstvo sa dozviete v skutočnom príbehu e-booku Ako vyhrať v lotérii od autora Evoky. Odporúčam si e-book čo najskôr zakúpiť a dôkladne prečítať. Dozviete sa aj zaujímavé informácie o tom, ako tipovať na výhru. Sledujte nás aj ďalej a dozviete sa aj to, ako si stiahnuť spomínaný program rozpisov. Ladies and gentlemen, superstar. Presunuli sme sa na stránku Evoky blog. Evoky je vlastne bloger o úspechu a osobnom rozvoji. Nájdeme si prihlasovací formulár. Chceme sa dostať do sekcie zo zablokovaných sekcií na stiahnutie. Prihlasovací formulár je na pravej strane. Keď si dáme položku menu na stiahnutie a klikneme na ňu, otvorí sa nám na stiahnutie zdarma, ale je tam napísané, že sa musíme buď prihlásiť alebo zaregistrovať. Takže klikneme na prihlásiť. Teleportuje nás to na prihlasovaciu stránku. Keďže ešte nemáme svoje osobné údaje, musíme sa v prvom rade zaregistrovať. Vyplníme proste svoje meno a e-mail a odškrtneme políčko pridať ma do zoznamu. Takže zadáme svoje meno, ja si dám napríklad meno Adam a svoj e-mail. Z dôvodu ochrany osobných údajov mám tento e-mail prekrytý nejakým tlačítkom.
Takže zadáme e-mail a odošleme. Vidíme, že sa nám zjavila informácia, že prihlásenie prebehlo úspešne a musíme navštíviť svoju e-mailovú adresu, svoj e-mailovú schránku. Vo svojej e-mailovej schránke si nájdeme vlastne správu od WordPressu, ktorá nám ukáže svoje prihlasovacie meno a heslo. Toto heslo si vlastne skopírujeme, klikneme na kopírovať a pridáme si ho proste do tohto prihlasovacieho formuláru na Ivoky blog. Zadáme svoje meno, ja som si dal Adam, takže napíšem Adam a do druhej kolónky skopírujem zaslané heslo. A dáme odoslať. Týmto sa vlastne dostávame do svojho profilu na tejto webovej stránke. V tomto svojom profile si môžeme zmeniť napríklad aj svoje heslo. Do prvej kolónky zadáme heslo a potom ho proste len potvrdíme. Heslo si vymyslíme, aké chceme a na budúce sa môžeme bez problémov kedykoľvek prihlásiť. Pokiaľ tam budú zverejnené ďalšie nové informácie alebo videá, tak sa len prihlásime kedykoľvek a môžeme si ich pozrieť alebo stiahnuť nejaké informácie. Prejdeme na stránku Ivoky blog v ľavom hornom rohu a dáme si na stiahnutie. V menu klikneme na stiahnutie. Vidíme, že už sa nám stránka otvorila, pretože sme už prihlásení. Máme tu afirmácie, ktoré si môžeme stiahnuť, je to tiež e-book alebo e-book, ukážku z e-booku ako vyhrať v lotérii, taktiež ukázku v češtine jak vyhrať v lotérii, ale nám ide o odkaz pre rozpisy čísel do lotérií, na ktorý keď klikneme, sa dostaneme na stránku, kde si už tento program môžeme aktuálne stiahnuť. Dáme si download a na prvý odkaz, ktorý nám vlastne začne stiahovanie súborov, ale my sa teraz vrátime späť na našu stránku ešte na chvíľu. Ukážeme si, ako si stiahneme napríklad ukážku z e-booku ako vyhrať v lotérii. Klikneme na odkaz, nájdeme ikonu diskety, vlastne sa nám otvorí okno, kde chceme súbor uložiť a začne sa stiahovanie. Môžeme sa späť vrátiť na stránku a môžeme sa kľudne odhlásiť, pretože súbor sa nám už stiahol do počítača. Keď už sme odhlásení, vidíme, že sa dostávame späť na úvodnú stránku a je tam formulár, na ktorom sa môžeme kedykoľvek prihlásiť. Opäť prihlásiť. Ale prejdime k nášmu programu. Takže dáme download, klikneme na prvú ikonu, úplne na vrchu. Tým sa nám vlastne začne stiahovanie súborov. Vidíme, že súbor sa stiahuje do nášho počítača, tam, kde máme nastavenie ukladanie súborov pre stiahovanie. Otvoríme si teda ten súbor, kde je otvorený, klikneme naň, súhlasíme s podmienkami licenčnej zmluvy, dáme ďalšie a vlastne dáme inštalovať tento program. Program sa nám inštaluje na vopred zvolenej adrese a na ploche sa nám vytvorí nejaká takáto ikona po stiahnutí. Rozpis pre lotérie 205. Klikneme na túto ikonu a tá nás vlastne preniesie už priamo do programu pre rozpisy českých a slovenských lotérií Športka, Loto, 5 zo 40 Grand, 535 a tak ďalej.
Ak chcete uspieť pri tipovaní svojich výherných čísel, sledujte nás aj naďalej. Na tomto blogu budú postupne sprístupňované aj ďalšie videá. Podrobnejšie informácie o práci s programom sa dozviete v druhej časti videa. Video bude dostupné len pre prihlásených užívateľov. Tak, to by bolo pre prvú časť asi všetko. Prihláste sa a žiadne nové video vám neunikne. V ďalšom sa napríklad dozviete, ako správne pracovať s programom rozpisov. Dovidenia.